Vieš, že darček má byť vytvorený vlastnými rukami. Keby som bol kováč, dostaneš oceľové srdiečko s nápisom 60. Ale nie som. Viem robiť videá a preto môjim darčekom bude video číslo 1 dneska v predvečer a zajtra video číslo 2 v čase oslavy. A k tomu 2 rumy. Jeden 40-ročný alebo s vizitkou 40 a druhý 20 ročný, 40 a 20 je 60, takže vekovo si 60, myslou si 40 a telom si 20. A to nech ti zostane. Veľa zdravia, šťastia tebe a tvojej rodine.